Albert Einstein mal výrok, ktorý znie nevinne, ale je to dynamit do hlavy. Teória rozhoduje o tom, čo sme schopní pozorovať. Inak povedané, nevidíš svet taký je, vidíš svet taký, aký ho vieš čítať. Predstav si, že ideš do lesa. Dieťa vidí stromy, drevár vidí kvalitu dreva, hubár vidí jedlé a jedovaté, ornitológ vidí vtáky, ktoré si ani nevšimol. Les je rovnaký, ale pozorovanie je úplne iné. Prečo? Lebo každý má inú teóriu v hlave. Veda funguje presne takto. Najprv máš model. Model je jednoduchý obraz reality, podľa ktorého hľadáš signály. Až potom vieš merať. Bez teórie nevieš ani to, čo je dôležité a čo je šum. Psychológia hovorí, že pozornosť je limitovaná. Mozog filtruje väčšinu sveta preč, inak by sa zbláznil. A filtruje podľa toho, čo považuje za významné, teda podľa toho, čo si sa naučil. Keď si pod stresom, tento filter je ešte tvrdší. Vidíš menej možností, menej riešení, viac hozieb. Preto učenie nie je luxus, je to rozširovanie reality. Stoici to vedeli dávno, trénovali pozornosť na súdy. Niečo sa stalo, ale čo si o tom myslím? Keď sa naučíš teóriu emóciu, zrazu si všimneš, že hnev je často strach v prezlečení. Kresťanstvo hovorí, že človek má mať oči, ktoré vidia a uši, ktoré počujú. Ale to nie je len o zmysloch. To je o pozorovaní, o múdrosti, o rozlišovaní. Buddhizmus ide do praxe, keď trénuješ všímavosť, zistíš, že myšlienky prichádzajú a odchádzajú. Predtým si ich nevidel, lebo si nemal teóriu mysle. Len si bol v tom filme a nevedel si ho pozorovať. Scientológovia tvrdí, že učenie techniky rozlišujú schopnosť vnímať vlastné reakcie. Teória nie je nafúknutá akademická vec, sú to okuliare. Ak sa chceš zlepšiť v živote, v biznise, vo vzťahoch, potrebuješ sa učiť a študovať pojmy a modely, lebo až potom začneš vidieť signály, ktoré tu boli celú dobu. Prakticky nauč sa jeden nový model za týždeň a potom ho týždeň hľadaj v realite, vo vlastnom správaní, v rozhovoroch, v rozhodnutiach. A zrazu zistíš, že svet sa nezmenil. Zmenilo sa tvoje videnie. Držím ti v tom palce.